25. marca porodila 70-ročná Laura Palmer vlastnú vnúčku. Dieťa, ktoré bolo vytvorené prostredníctvom umelého oplodnenia, vyzeralo úplne zdravo. Dcéra Laury pre komplikácie nemohla mať vlastné deti, no jej túžba mať deti bola príliš veľká na to, aby ju ignorovala, a tak sa Laura rozhodla svojej dcére pomôcť. Bol to zložitý proces. Vložiť vajíčko svojej dcéry a semienko jej zaťa nebol problém, no Laura už bola žena v zrelom veku a to pre ňu predstavovalo potenciálne nebezpečenstvo. Pred samotným oplodením prešla Laura sériou testov, kým mohla dostať povolenie od lekárov. Testovali jej panvové svaly, pružnosť pokožky a samozrejme aj stav maternice, keďže práve tu bude jej dieťa ďalších 9 mesiacov nosiť. Po zistení výsledkov testov boli lekári ohromení, nakoľko maternica Laury, ktorá mala 70 rokov, vyzerala skôr ako u energickej a fit 25-ročnej ženy. Zdravému tehotenstvu nemohlo už nič stať v ceste. Po 9 mesiacoch nastal čas pôrodu. Pôrod bol v tomto veku vzrušujúci a trochu desivý. Nikdy neviete, čo sa môže v takejto chvíli pokaziť, povedal jeden lekár. Pôrod prebehol hladko, cisársky rez sa rozhodli urobiť na poslednú chvíľu, čo bolo najlepšie pre babičku aj pre vnúča, pretože sa dieťa narodilo skôr. Laura držala bábätko v náručí a potom ho podala svojej nervóznej dcére. Jej manžel a dve čerstvé matky odišli domov so svojím malým bábätkom Harvim, no potom sa začala dráma. Harvey bol v dome Laury a jej manžela 2 dní. Ostala tam aj dcéra s priateľom. Bábätko ledva plakalo a keďže sa v tomto veku dokázali o malého postarať, bolo dosť času na oddych. Ale pokoj sa čoskoro zmenil na úplný chaos, keď sa objavili podivné správy o malom dieťati Harvey. Okrem jeho špeciálneho narodenia, toto dieťa so sebou nieslo oveľa väčšie tajomstvo. Malý Harvey sedel Laure na kolenách, keď ho uvidel jej manžel Tom. Batoľa bolo zanepráznené mávaním rukami, keď pilo fľašu mlieka. Tom pohľadil Harveyho po hlave a usmial sa na svoju ženu, no keď sa znova pozrel na hlavu dieťaťa, všimol si niečo zvláštne. Harvey sa narodil s hlavou plnou roztomilých vlaskov ako bežné maličké bábätko, no pri bližšom pohľade sa ukázalo, že tieto vlasky majú ďaleko od normálu. Harveyho rodičia ako aj Laura a Tom vedeli, že už nebudú dlhšie čakať. Laura zdvihla telefón a okamžite zavolala do nemocnice. Po príchode do nemocnice sa lekár, ktorý bol prítomný počas pôrodu, pozrel na Harveyho hlavu. Toto sme ešte nikdy nevideli, mohol by som urobiť malý test? Doktor ostrihal Harveymu pár vlasov z hlavy a vyšetril ho. Trvalo mu asi pol hodiny, kým sa vrátil do miestnosti a na tvári mal široký úsmev. Sadol si k Laurinej dcere a svoje zistenia vysvetlil nervóznej žene a jej priateľovi. Laura a Tom sa na nich pozreli a tiež neboli veľmi pokojní. Vidíte tieto špirály DNA? Normálne pri umelom oplodnení vidíte dokonalú zhodu medzi DNA dieťaťa a DNA oboch darcovských rodičov. U Harveyho sme si však všimli malú mutáciu. Harvey nemá len dve zhody, ale tri. Je u neho prítomný aj tretí kód DNA, kód vašej náhradnej matky Laury. Laura neverila vlastným ušiam. Ako mohla byť moja DNA zmiešaná s Harveyho? Bola som len náhradník. Ešte sme taký jav nezažili, ale teoreticky je to možné, povedal lekár. Dieťa samozrejme žilo vo vašej maternici 9 mesiacov, takže je možné, že zdedilo aj vaše charakteristiky. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.